Ja som ročník 72, takže v novembri 89 som mal 17,5. Bol som v maturitnom ročníku. Pamätám si, ako nám v prvý týždeň revolúcie naša triedna učiteľka, fantastická žena, hovorila, aby sme sa držali pri zemi. Že oni už to zažili pred 20 rokmi a že to vytriezvenie veľmi bolí. Najmä keď mu pomáhajú ruské tanky a normalizačné previerkové komisie. Bol som vtedy z toho sklamaný, ale dnes to beriem tak, že naša generácia, generácia Husákových detí, mala jednoducho oveľa väčšie šťastie ako generácia našich rodičov. V hrubej skrátke sa to šťastie dá pomenovať ako Gorbačov namiesto Brežneva. Jednoducho nám dejiny prijali viac, ako prijali našim matkám a otcom. A práve preto máme my úlohu a zodpovednosť za to, aby sme to vrátili našim deťom a raz im Slovensko odovzdali v primeranej kondícii. Je to jednoducho náš dlh voči priazni dejín. A ten dlh má tú podobu, že dnes, podľa prieskumu IVO, si viac ako tretina ľudí myslí, že rovnosť pred zákonom je na nižšej úrovni, ako bola pred novembrom. A takmer polovica ľudí hovorí, že šanca presadiť sa poctivou prácou je nižšia, ako bola za komunistov. To sú varujúce čísla, pretože hovoria o pocite nespravodlivosti. Je nepriateľné, aby človek, ktorý sa živí alebo živil vlastným úsilím, mal pocit, že to je márnosť, lebo systém tomu nepraje. A toto je základná úloha pre generáciu, ktorá v novembri 89 sa stávala na vlastné nohy a celý svoj dospelý život má dopriatú slobodu. Nie všetci budeme mať vždy rovnaký dôvod na vďačnosť osudu, ale dnes máme dva spoločné. Slobodu a mier. Ďakujem všetkým, ktorí k tomu prispeli. Vrátime vám to snahou o ešte jeden spoločný dôvod. Spravodlivosť. Každá generácia si totiž musí vybojovať svoj vlastný súboj a ten náš bude súbojom o to, aby spoločné pravidlá platili pre každého rovnako a aby mal k spoločnému ohnisku každý rovnako blízko. Všetci sme tu doma. Pekný deň.